Čaute, čaute, vítam vás pri dnešnom videu. Tu je Valihora, čo má telo ako dielo. Však to viete aj bezo mňa. Dnes som si pre vás pripravil vynikajúcu tému, na ktorú som sa dlho tešil. 10 cvičení na triceps, ktoré som doteraz nerobil. Menej obvykle cvičenia na triceps. Takže, ak hľadáte nejakú možnosť, ako vniesť do vášho tréningu niečo nové, chcete vyskúšať nejaké nové cvičenia, tak som tu pre vás. Chcem vám pripomenúť, že tie cvičenia, ktoré som doteraz stále vo videách obmienial a obmielal, tie sú najdôležitejšie na vybudovanie sily aj objemu svalov, ale týchto 10 môžete skúsiť, možno sa vám nejaký 1-2 zapáčia a bude to pre vás nová výzva. Poďme na to! Prvé dve cvičenia som si pre vás pripravil vlahu, aby sme začali tak zľahka. Prvý tricepsová extenzia. Ježiš, som si zobral nejaké ťažké, no ale však som Valihora, takže by som to mal zvládnuť. Vyzerá si takto, začnete hore, lakte idú do strany a vy idete sem. Sem. Je to celkom zaujímavé cvičenie, trochu obmedzený rozsah pohybu. Skúste to, uvidíte, či vám to pôjde, či vám to bude dávať zmysel, ale hovorím, ako spestrenie to môže byť dobré. Variácia tohto cvičenia je, že tlačíte jedno ručky priamo hore. Je to niečo ako bench press úzkym uchopom, ale celý čas jedno ručky držíte pri sebe. Môžete to samozrejme robiť takto v ľahu na zemi, alebo aj na lavičke, klasicky, tak jak ste zvyknutí, keď robíte tlaky na prsia. Vynikajúce cvičenie je taká variácia francúzskych tlakov, tie som vo svojich videách mal mnohokrát. Podobne aj toto cvičenie, čo je varianta francúzskych tlakov, môžete robiť s rovnou tyčou, s veľkou činkou alebo s EZ-kou, jak som si vybral ja. No a ten najpodstatnejší rozdiel je, že ju nechytíte nad hmatom, jak keby ste išli klasické francúzske tlaky, ale pod hmatom. Dajte si pozor, tento úchop, za chvíľu uvidíte prečo, je oveľa náročnejší, takže dajte bacha, aby vám činka nevyklzla, nevyšmykla sa. Mohla by sa stať vážne nepríjemná nehoda. Idete hore, začínate podobne ako pri francúzskych tlakoch a môžete ísť samozrejme na čelo. To je klasika, len ste obratili úchop, ale čo vám ja odporúčam, ísť za hlavu alebo za čelo a nejdete priamo hore, ale idete hore a dozadu. Vystierate tricepsy sem. Toto vám poviem, je celkom fuška. Ešte raz dajte pozor na ten úchop a hlavne dajte pozor na techniku. Uvidíte, že nevinný cvik, nevinná zmena, variácia, ale celkom dobrý záberák. Mám pre vás ešte jednu skvelú variáciu francúzskych tlakov, teraz už tým klasickým úchopom. A je to vlastne kombinácia dvoch cvikov, ktoré už poznáte. Francúzske tlaky a tlaky tricepsové na úzko. V negatívnej fáze idete francúzsky tlak a v tej pozitívnej tlak má úzko. Takže začnete hore, tak jak vždy. Idete negatívnu fázu, francúzsky tlak na čelo, potom lakte prenesiete sem a idete tlak. Skúste si dať zvýšený pozor na tú negatívnu, ale samozrejme aj pozitívnu fázu. Idete sem. Skúste niekoľko takýchto opakovaní, precíznych opakovaní a možno práve to bude pre vás veľmi dobrý vánok.
do tricepsového tréningu, alebo variácia tých tlakov na úzko, alebo francúzskych tlakov. Veľmi zaujímavý cvik som našiel z V držiakom, ktorý najčastejšie samozrejme používame na príťahy, na chrbát. A čo keby ste skúsili niekedy triceps odtrénovať? Tu! Wow, sleduj, jak sa to tam napína. Úplne iný uhol, než si doteraz robil. Nepoužívaj tam ťažkú váhu. Práve naopak, snaž sa to čo najlepšie vychytať. Možno budeš musieť hľadať spôsob, kde ten držiak najlepšie chytiť a aj ako ho najlepšie chytiť. Možno sa môžeš predkloniť a ísť až sem. Aj toto je dobrá varianta. Uvidíš, že zase je to nový uhol na tvoj triceps a tvoj triceps povie, že už nemôžeš pozerať tie Valihorové videá, alebo toto není normálne. Nasledujúce cvičenie sa nedá robiť úplne všade, ale ak máte vo vašom fitku horné kladky, ktoré sú blízko seba, tak môžete vyskúšať aj niečo podobné. Zavesíte si takéto adaptéry, chytíte ich na kríž a vystierate tricáky smerom sem. Toto cvičenie nie je o nejakých ťažkých váhach, ale o čo najlepšom precvičení a precítení vašich tricepsov. Opäť je to iný uhol. Samozrejme, ak máte iba jednu kladku, môžete to robiť jednotlivo, jednou pažou, teda unilaterálne, docielite ten istý efekt. Je to vlastne podhmat, a teda tricepsová extenzia na hornej kladke pod hmatom. No a toto, čo vám ukážem, je celkom dobrá vychytávka. Určite poznáte tricepsový kickback, izolovaný cvik, dobrý na koniec tréningu, pre niekoho lepší, pre niekoho horší. Ja ho cvičím menej, ale možno túto variáciu si zamilujete a poviete mi, že Vali, ten má tie najlepšie svaly. No, kickback teda poznáte, ale aby to nebolo také ľahké, pripojíme k tomu expander. A tým pádom máme dva druhy záťaže. Jednak gravitácia a jednak to naťahovanie tej gumy. Takže idete sem, viete dobre, že kickback je náročný na techniku, alebo teda mali by ste byť precízni. Takže nepoužívajte ťažšie váhy, obzvlášť keď budete robiť túto variantu. Sakra! A vaše tricáky dostanú také facky, že budú kúkať. Wow. Fú, bola to teda riadna fuška. Využívame teda ešte raz jednak jednu ručku, klasický kickback, plus sme do toho pridali expander, čím sa toto cvičenie stáva oveľa efektívnejším a náročnejším. Takže vyskúšajte. Záverečné tri cvičenia som si pre vás pripravil z... Čo to ukazuješ, Vali? Fuj, s vlastnou váhou. Triceps sa dá cvičiť mnohými spôsobmi s vlastnou váhou. Určite poznáte kliky, ich variácie a tak ďalej. Ale toto som napríklad ja ešte neukazoval. Môžete ísť o stenu, záleží od vás, aký ťažký uhol si zvolíte a idete lakťami smerom do strany. Čo najprecíznejší pohyb čelom smerom k týmto rukám. Ak je vám to ľahké, idete nižšie, idete sem. Uvidíte, keď to vyskúšate párkrát, tak aj to, čo sa vám zdá ľahké, tak vám za chvíľu bude ťažké a dokážete aj takto celkom dobre triceps odcvičiť. Nepotrebujete na to vôbec nič. No a na toto cvičenie tiež nepotrebujete nič, ale predsa len potrebujete tyč a veľmi podobný princíp, čo sme robili pred chvíľou o stenu, môžete urobiť tu. Toto už je dosť veľký uhol, ale samozrejme môžete robiť rôzne variácie klikov. Čo vám chcem ukázať je tento cvik. Idete sa a potlačíte. Samozrejme skúste mať telo čo najviac spevnené, aby ste sa tam nehádzali zadkom. To bola nesprávna technika. Správna technika by mala vyzerať tak, že ste celý rovno, idete sem a iba silou tricepsov sa vytlačíte naspäť.
idete za hlavu alebo na čelo, odporúčam vám ísť za hlavu, aby ste sa neudreli. Keď vám tento uhol je príliš ťažký, tak využijete niečo ľahšie. Takže vy si ten uhol sami ovplyvnite, tú náročnosť cvičenia si ovplyvnite sami. Toto bude oveľa ľahšie, ale nemyslíte si, nie je to vôbec jednoduché. Urobiť niekoľko poctivých tricepsových extenzií takto s vlastnou váhou vás trochu zadýcha, tak jak mňa, a vaše tricepsy celkom dobre odcvičí. A to najťažšie som si pre vás nechal nakoniec. Sú to kliky, ale na rovnej tyči. To znamená, nie kliky na bradlách, ktoré ste videli tisíckrát v mojich videách a ďalších, ale na rovnej tyči. Aj tieto kliky sme niekedy cvičevali s Míšom na terase, keď sme makali s vlastnou váhou. Opäť cvičenie s vlastnou váhou. Zase možno niekde doma nájdete nejaký spôsob, aj bez toho, ak máte veľkú činku, jak to môžete odcvičiť. Potrebujete iba vodorovnú tyč. Je to na vás, aký široký úchop si zvolíte. Ja skúsim taký stredne široký. Takže vyzerá to asi takto. Najprv budete musieť udržať balans a idete niekde sem. Uvidíte, že niekoľko takýchto klikov vôbec nie je zadarmo. No a potom neskôr môžete tú tyč držať aj na ušie. A to je ešte trochu ťažšie. Sakra, je to tak ťažké, že už viac cvičení nezvládnem. To je z dnešného videa všetko. Dúfam, že týchto 10 cvičení, ktoré som doteraz moc nespomínal, obohatí váš tréning, vyskúšate niečo nové, nájdete v tom inšpiráciu. Možno 7 z nich zahodíte, ale ak 2-3 použijete, budem rád. Ja som Vali, čo ma svali ako skaly, a nič ma nezastaví. Vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.